Mercedes-Benz s podtitulom Exkluzívna premiéra Kávy. Dámy a páni, dovolte mi, aby som vás menej organizátorov našich partnerov privítal tu v krásnej priestore historickej budovy Národnej rady Slovenskej republiky. No a aby to na úvod nebolo len od mňa veľa, poprosím, aby prišla sem ku mne osoba, bez ktorej by sme tu dnes večer nesedeli, a Bratislavské domovné dni by Mercedes-Benz nemali už 14 rokov. Dámy a páni, riaditeľka agentúry Promotion, Maria Bartová. Dobrý večer, dovolte, aby som vás agentúry Promotion a ja pozdravila na dnešnej záverečnej modnej premiére za rok 2019. Keď som išla sem do aute, tak som počítala, že sme vlastne urobili 47 modných prehliadok doteraz na Slovensku a 8-9 modných prehliadok v zahraničí. Prvé roky to boli po jednej a potom to pristupovalo viac. A posledné roky už máme 4 modné prehliadky tu a jednu modnú prehliadku v Prahe. Ale dnešný deň je aj tak iný, ako tie predchádzajúce. Ja od vstupu do tejto miestnosti som sa cítila trošku nesvoja, lebo nám chýba naša kolegyňa, ktorú chcem pripomenúť dnes večer, aby sme zaspomínali, aby sme nezabudli na ňu. Katka Hrahozová, produkčná, ktorá vlastne robila s nami 14 rokov v Bratislavské modné dni. Ďakujem aj Katke, sa u etablovali Bratislavské modné dni zobrala pred dvoma týždňami. A som si sadla dneska na stoličku a nikto mi nedoniesol mikrofón. Nikto mi nepovedal, že a teraz už začíname a nikto na mňa nežúkol. Katka bola perfekcionalistka. Katka, dúfam, že to aj bez teba teda neradí. Dneska dáme, že sa pozeráš s nami. Určite by si nechcela, aby sme boli smutní. Táto modná prehliadka venovaná tebe, na spomienku, ale nie len dnešný večer, ale budeme mysleť stále na teba. A vám v tomto predvianočnom období želám všetko dobré, krásny večer a príjemný zážitok. Keď už spomíname názov Mercedes-Benz, dovolte mi, aby som pozval druhú dámu, ktorej by sme tu dnes večer neboli. Je to pani Ingrid Rozdiamečková, riaditeľka komunikácie a marketingu značky Mercedes-Benz Slovensko. Pekný večer. Dobrý večer. Opäť oranžová, 12.
34. Takže tak máme podozrané nejakého minúto bola ani Ingrid Rozjanečková a zaznamená nezaujúce Slovensko, ale tak môžu sa odpáviť a tam sa máme na to, že nám to nebude všetko tiež. A o rozdávaní darčekov a šírení Vianoc, ľudku Vianoc, pokračujeme aj ďalej, pretože jeden z našich partnerov, knižka Al Alan, sa rozhodla tiež venovať jeden vianočný darček. Tento rok sme to nemali ešte nie spoločne, takže ja poprosím pani Renátovú, aby ja som takto na konci roka som mnou oslovovala. Modrá vyšla, nie to je fajn. Modrá tvíce, čo som mali to zkušiť. Modrá tvíce, čo sedí. Máme? Máme, máme, výborné.
krásna kolekcia v našej dvojke, ale ako som už vždy spomínal, že začiatky sú rozdané, nie, nie sú. Ešte predsa len takto, pred Vianom sami, by som poprosil ďalšieho z našich hlavných partnerov, pána inžiniera Vladislava Stanka, riaditeľa European Institute a zároveň mestského poslanca z Košíc, aby prišiel sem ku mne.
pani Veronika Hodníková. Ďakujem za pozornosť.
Kristýna Hladová. Thank you.
sam srešao na ovom dana. Vlastni pohodljene su vlastni prijatnosti, naravnije nevratni kuzlovu, bila tako je nezadanosti i štiri za svojko slovo, a ostrovo. Thank you.
vítame pani Radovan Fridová.
Thank you.
Thank you.
Čičeva, vrcholným dnešnej modnej premiérky je víťazka projektu Nové tváre modnej scény.
Katarína Amin, Kristýna Vánovská. Ľudia do svojho jubilejného